neslýchaný krok dopredu, ale... Ale si prevzala niektoré priemyselné parky Rakúsku-Uhorska? Prevzala, všetky prevzala, ale pre slovenský priemysel bola prvá republika nešťastným, lebo slovenský priemysel bol pomerne zaostalý priemysel Uhorska. Nebol schopný konkurencie veľmi vyspelému priemyslu českému, a tak došlo k veľkej demontáži slovenského priemyslu v prospech českého priemyslu. Čiže tu sme znova boli stíhaní za dôsledky tej predošlej nešťastnej politiky. Musíte byť konkurencieschopní. Na svete s vami sa nebude nikto baviť, keď ste není konkurencieschopní, lebo keď máte kúpiť možnosť jedno dobré auto, ktoré spoľahlivé nabíja aj z kilometrov za nejakú cenu, a druhé auto, ktoré nemá tieto parametre a má vyššiu cenu, tak čo kúpite? To, musíte mať to lepšie auto za tú lepšiu cenu. Nech sa páči. Hovoríte tieto skutočnosti, čo je to pravda, ale zabudáte na jednu vec, a to je politika, ktorá toto rozhodovala. Prečo bolo Uhorsko zaostalé oproti Rakúsku? Prečo bolo Slovensko zaostalé oproti Česku? Lebo Viedenský dvor robí takú politiku, vy nám budete to zdávať celú dňu, my budeme tu budovať priestor. A Československo to prebralo. Tie fabriky sa začali rozvíjať až potom, keď prebrali české banky na to tej výby. Slovensko malo najpremyselnejšieho času Uhorska. No, ale v každom prípade bolo určite zaostalejšie oproti českým krajinám. Česká republika prebrala tento model, likvidovali tam aj zbáne, zatápali a takéto veci, demontovali priemysel. A keď ich dostali na český kapitál do české banky, potom sa začal rozvíjať. Slovensku veľmi pomohla druhá svetová vojna v tom zmysle, že keď Nemci si začali nárapovať cudety, tak Beneš sa chystal pôvodne na vojnu a vtedy české fabriky prenášali tie zbrojové ono z pohraničia, sa vybudovali, ja neviem, tieto projevky Trenčíne, Považskej, alebo Dubnici a tak ďalej. A vtedy sa práve začalo Slovensko spriemyselňovať. Ale už je tu zásadný rozdiel, vyrozhoduje kapitál. Aj teraz chodí kapitál hore dole po svete a ide tam, kde je vlastná pracovná sila a vynáša zisky. Títo pristupujú na istú hru. Západné Slovensko je najpremyselnejšia časťou Slovenska, ale prečo? Lebo dajú im obrovské daňové odpustky a tak ďalej a prilákajú sem aj tu ako taká infraštruktúra. A keďže sa z Bratislavy riadi celá ekonomika Slovenska, tak každý hrabe prišiel pošiel ako kabát a vďaka tomu slovenský východ stále zaostáva. Stačí? Môžem poprosiť, aby sme už zrušili tieto rozsiahle príspevky, aby som bol veľmi za to, aby náš Talmašek povedal zhruba to, čo má nachystané, tak to už nemusíme pokračovať ďalej. Kto je za to, aby sme zrušili tieto rozsiahle príspevky? Prosím vás, poďte, pán Talmašek. Dobre. Čiže sme vyšli z toho, ako sa ten hrubý domáci produkt, ako znak vitality a schopnosti hospodárskej danej krajiny, z ktorého sa odvíja potom až ten Laodice. Tam máme dva veľké poklesy, to sú dve vojny. Švajčiarsko sa nezúčastnilo dvoch vojen a ich v priebehu tých vojen tiež tam bol pokles, lebo aj pre krajinu, čo nebojuje, je vojna stratový čas, je menej turistov a je menej exportu a tak ďalej. I keď sa exportujú niektoré veci pre tie iné krajiny potrebné, tá celá ekonomika, aj švajčiarska poklesla. A čiže to boli dva veľké poklesy, čím sa Švajčiarsko líši od nás, od Nemecka, od Rakúska, od Maďarska. Nebolo vo vojne dvakrát. Lebo už mali zlato fašistické. Ale počkajte, sme povedali, že budeme lebo. Po vojne potom nastalo to, že svet bol zničený a Švajčiari mali priemysel, ktorý dodal. Vtedy došlo k masovej emigrácii do Švajčiarska, Juhoslavcov, Talianov a takýchto. Potrebovali každú pracovnú silu, lebo dodávali na európsky trh. Medzi tým, čo sa stalo, Švajčiarsko dneska vyvinulo vlastnú dynamiku ekonomického reagovania na problémy sveta. Švajčiarsko je jedna veľmi aktívne reagujúca krajina na to, čokoľvek sa na svete deje. Tu sme to hovorili, či to banky švajčiarske spôsobili,
teraz ma napadlo, škoda, že som to keby nekvantifikoval a neilustroval, nemám to teraz tu, ale by som vedel pár takých príkladov, čo sa budete možno smiať. Ja vždy idem okolo, u nás v dedine, kde bývam, Krajfenci sa to volá, je high-tech fabrika, ktorá vyrába váhy od analytických váh. Od analytických váh, ktoré vážia na tisíciny gramu, až po vagónové váhy, čo vážia vagóny, na elektrickej báze vyvinul to jeden Švajčer od svojich garáží, ten to doviedol do svetového rozmachu a teraz dodáva do celého sveta, spojil sa s americkou firmou, ale do Japonska, do Ameriky, všade dodáva z dediny, kde ja žijem, váhy, high-tech váhy, ktoré tam sú. A táto fabrika má veľký rozsahlý areál, tam je trávnik a na tom trávniku sa pasú ovce. Nehnúci sa nikomu ešte aj ovce chovať v tejto high-tech krajine. A máte ľudí, ktorí nechcú nič iné robiť. Ne? Čiže ešte aj tento trávnik je ekonomicky zaujímavý pre niekoho, ja tam pošlem svoje ovce, budem ich chovať. Čiže nežije sa len z tých veľkých svetových zákazov, ale aj z oviec, ktoré sa pasú na fabriky, na areály high-tech fabriky. Čiže? A tak pôjdete bodu na bod, nemám to, ja bol úplne systematicky pripravený, neviem, či vás presvedčím, to by bolo treba mať, hovorím, tie čísla tu a tak ďalej, a tie fotky tých oviec, tou high-tech fabrikou, že? Takže Švajčiarsko je jedna krajina, ktorá je mimoriadne ekonomicky aktívna. Každý človek je ekonom a je podnikateľ. Vo Švajčiarsku je najviac malých firiem na svete. Rozum tam vládne. A to je podnikanie, to je podnikanie, že? To znamená, každý človek, ja tu sám, keď som sa stal podnikateľom, som sa stal z núdze, lebo som bol nezamestnaný. Som nemal možnosť zohnať zamestnanie, tak som skúsil, či to niečo, že niekto zohnal, tak som ostal úplný. Ale Švajčiar, ten podniká automaticky, že? To je si v genoch, alebo v čom to je ono, že ten človek chce byť samostatný a chce zarábať peniaze, aj keď padne na noc. Tam ročne vzniká asi 30 tisíc malých firiem, asi toľko je aj zaniká. Založiť malú firmu, to znamená čo? Zoberte si kalendár a škrtnite všetky víkendy, to už neexistuje, škrtnite svoju dovolenku, tá neexistuje, a škrtnite 8-hodinovú pracovnú dobu a manželky, teraz budeš aj účtovníctvo, každá manželka švajčiarského podnikateľa vedie mu účtovníctvo, personalistiku, a teraz sa žre a šetri, nič sa nemôže kúpiť, lebo sa musí šetriť a tak ďalej, a za rok sa zistí, že to nefunguje a skrátka. To je Švajčiarsko. Tu ste povedali zaujímavý príklad, ako sa mi to ľúbi, že high-tech už by nemusela chovať krávy a chovať. Takže u nás je problém, že my na tie krávy nemáme. Môžem poprosiť, aby sme neprerušovali. Dobre, potom na konci. No, čiže to, čo Švajčiarsko dneska, čím Švajčiarsko dneska je, ďaká tomu, že tých kruhov, teda tých príčin, ktoré tú ekonomickú, ten ekonomický úspech Švajčiarska vysvetľujú, tých je viac. To nie je jedna. Tých je viac a sú, to je v každej krajine, u nás je to tak viac, že? Ale my sme mali určite zlé obdobia, na ktoré dočne ľudia trpíme a máme určite vlastnosti, ktoré nás predurčujú k tomu, že sme menej úspešní, ale nie sme neúspešní, aby sme zase nepovedali, nehľadujeme predsa a nejak také, ale sme menej úspešní než tí, ktorí sú veľmi úspešní a voči tým veľmi úspešným sú všetci ostatní menej úspešní, aj tí, nielen Slováci tam. 28 alebo 30 európskych národov. Čiže to Švajčiarsko je podľa mojej dnešnej, ja by som to dneska takto formuloval, že som to iný povedal, preto ekonomicky úspešne, že bežný švajčiarsky človek je mimoriadne ekonomicky aktívny. Čiže treba si povedať, koľko zaberá poľnohospodárstvo percent a koľko teda ten priemysel, keď ešte aj ten priemysel má kravy. Poľnohospodárstvo 3% ľudí, čo sa týka robot. Ale poľnohospodárstvo, tie 3% ľudí drú a sú zle zaplatení, štátom trochu subvencovaní, niektorí, nie všetci sú subvencovaní, ale exportuje do celého sveta. Švajčiarske syry sú po celom svete a ešte sú aj iné produkty švajčiarske, ktoré chodia do celého sveta. Čiže ešte aj toto poľnohospodárstvo, ktoré ja hovorím, drina za málo peňazí, ešte aj to exportuje do sveta. A povedzme, máte vo Švajčiarsku takúto firmu Nestlé, čo je 4 milióna zamestnancov všade v svete, ktorí vznikli zo švajčiarského poľnohospodárstva.
tak to sme postupne sa desi dostali. Čiže z tých knih, keby sme prečítali tie knihy, prečo sú niektorí bohatí a niektorí chudobní, tam by sme zistili vždy tej viacero príčin. To není len tá podnikavosť. Keď ste podnikaví, ale chytí vás vojna, tú vašu krajinu, ktorú ste nevyvolali, tak vám podnikavosť nepomôže. To je odsud, sú podobné veci. Ale tá podnikavosť toho obyvateľstva je jedna z vážnych, veľmi dôležitých príčin švajčiarskeho hospodárskeho. Ja by som teraz išiel ešte k ďalšej fólii, ja by som vás prosil, lebo tento HDP, hrubý domáci produkt, to väčšina ľudí celkom presne moc nepovie, nie to taká teoretická štatistika, o ktorej kedysi povedal Jano Lupták, že z nej sa robotníci nenažerú, čo mal pravdu. Tak by som išiel k ďalšej fólii, a to je táto nezamestnanosť. To bola pôvodne 10, a teraz to môže byť asi 13 alebo 14. To bolo v tej mojej štúdii. Paľo, môžeš pozrieť, to je? To je tento diagram. Nezamestnanosť v Európe 1996 podľa porovnávacej metódy, tak tam znova vidíte, tam bolo Švajčiarsko na 4. mieste s nezamestnanosťou 3,5%. To sa moc nemení. To do dnešného dňa je asi tak. A Slovensko malo vtedy nezamestnanosť 13,4%, dneska má 14%. Čiže ten diagram platí, i keď tie čísla sú iné, aj tie polohy tých štátov sú kde si ide. A ešte sa môžeme podívať na ďalší diagram, bude asi strana 45, vývoj nezamestnanosti vo Švajčiarsku a na Slovensku. Tá modrá krivka je nezamestnanosť na Slovensku a tá červená je nezamestnanosť vo Švajčiarsku. Tak tam vidíme ten rok 1996, a tie tradičné metóda. Tam je malinký rozdiel, tam je rozdiel 1% tou tradičnou metódou. Tie čísla vidú vyššie než tou porovnávacou metódou. Ale pre nás to není dôležité, to naďalej ten trend platí. Švajčiarsko má nezamestnanosť zhruba 3-4-5%, tamto kde si kolíže, čo je sen pre väčšinu štátov na svete. A keď vo Švajčiarsku nezamestnanosť stupne na 5%. Čo je to za krízu? To je kríza, to je koniec sveta. Čo je pravda, to treba okamžite s týmto čosi stúpiť. Slovensko malo do roku 1989 nezamestnanosť neznámu, ale asi pod 1%. Podobne ako Švajčiari za socializmu nezamestnanosť sa nevykazovala, lebo sa vykazalo z toho, že nie. A možno, že to aj tak nejak bolo. Každý, kto chcel robiť, mohol robiť a každý musel aj. V roku 1989 začala tá nezamestnanosť prudko stúpať a dosiahla až 10-20% v niektorých rokoch a dneska ju máme na úrovni, priemernej úrovni 14%, čo je katastrofa, čo je ekonomická katastrofa Slovenska, je to tragédia Slovenska. Lebo týchto 14% ešte ukrýva niektoré ešte tragickejšie veci, to znamená, že máme okresy, je 30% na nezamestnanosť, roky 30% na nezamestnanosť, že máme ľudí, ktorí sú 10 rokov nezamestnaní, takže dlhodobo nezamestnaní, a že máme mladých ľudí, ktorí je 20% nezamestnaní. Neakceptovateľné, to je hriech, to je blbosť, to by sa malo zmeniť. Čiže toto je podľa mňa momentálne najvážnejší problém Slovenska, aj najťažšie riešiteľ. V tomto smere nezávidím žiadnemu politikovi na Slovensku, lebo od každého sa očakáva, tak si tam tak urob s tým niečo a je to veľmi ťažko riešiteľný problém. V tomto smere si myslím, že ani žiaden politik sám o sebe to nevyrieši. Mne už boli príčiny, ako kolega, aký možno zaujímavé trochu, aké to je. Tu by bolo treba, aby každý, kto na Slovensku má aké také postavenie, prečo sú niektorí počkajú, sa týka tej nezamestnanosti, úspešní a iní nie. To musí byť celonárodné úsilie, kde budeme hľadať východisko z tejto veľmi trpkej situácie, ktorej sa nachádzame.
není možné akceptovať to, aby mladý človek, mladému človeku sa povedalo, tu pre teba nemôžem. A nie. I keď to je svetový trh, to je v mnohých iných štátoch, tak, že? Ale to je všade podľa mňa neakceptovateľná vec. Tu by som študoval, ako to tí Švajčari dočerka ľudia, že tieto krivky sú totiž zavádzajúce. Vo Švajčarsku není 3,5% nezamestnanosť, vo Švajčarsku je minus 3,5% nezamestnanosť. To znamená, Švajčarsko má negatívnu nezamestnanosť, lebo vo Švajčarsku robí 1 200 000 cudzincov. Keby ich poslali domov, no tak je nulová, alebo teda je záporná nezamestnanosť. Tí, čo poznajú druhú stránku veci, podali, no dobre, ale je aj veľa Švajčarov, čo robí v zahraničí. Áno, je zhruba 500 000 je ich v zahraničí. Keď sme tých 500 000 odobrali od týchto 1 200 000 cudzincov, čo žijú vo Švajčiarsku, ešte aj tak je negatívna nezamestnanosť. Čiže tu by som, keby som, ja nemôžem ísť riešiť konkrétnu nezamestnanosť konkrétneho človeka, alebo v konkrétnom okrese, ale tu by som radil veľmi toto študovať. Čo tí Švajčiari dočerpa robia, že majú ako jeden z málo štátov na svete negatívnu nezamestnanosť. Týchto úspešných štátov je niekoľko, ja by som neradil zapodívať sa len v Švajčiarskom, i keď to je mne najbližšie, ja neviem, ako to je vo Švédsku, alebo v Rakúsku. Rakúsko je rovnako veľmi úspešný štát, teda nie vždy bolo podobné ako Nemecko je veľmi úspešný štát, čo sa týka problémov riešenia nezamestnanosti. Čiže študovať, čo robia inak než my, že je to tam inak, v tomto najcitlivejšom bode, ktorý podľa mňa najviac vyžaduje celonárodné úsilie, asi dlhodobé to nevyriešime za týždeň, že, ale dlhodobé úsilie, ktoré bolo potrebné, aby sa táto neakceptovateľná realita zmenila v prospech Slovenska. Hovoril som o nezamestnanosti, teraz ešte pár slov, že jak to, v čom je tento švajčiarsky, ten hrubý domáci produkt, to je úspech, ale tá negatívna nezamestnanosť, to je super úspech, to je niečo, čo je, ako to nejak dať do širšieho rádza. Tento úspech je podľa mienky o to pozoruhodnejší, že Švajčiarsko je malá krajina, menšia, než malé Slovensko. To není krajina s veľkým domácim trhom, ako Amerika, sovietský svet. Švajčiarsko je krajina bez surovín. Má jej a malo jej menej než Slovensko. Mne predsa len sem tam, čo si mal. Krajina je... Švajčiarsko je krajina s málom poľnohospodársky využiteľnej pôdy. Švajčiarsko je menšia než Slovensko, má viacej obyvateľov, ale väčšiu časť krajiny pokrývajú hory, kde sa nedá ani pšenica, ani ženia. Švajčiarsko je krajina bez mora a bez kolónií. Nikdy nemalo žiadne kolónie. Švajčiarsko začiatkom 18. storočia bola chudobná krajina, ako by patrilo chudobným, sa o tom som hovoril, o tých vysťahovalcích, o tých žobrúcich Švajčov, všetko tam bolo. Ten diagram už vysloval, že časť tá história, to by som tiež veľmi doporučil takýto diagram dotiahnuť do dnešných čias. Tam ten môj diagram mal určite slabiny, ktoré dneska viem, vtedy som niecelkom vedel, že tento diagram urobiť taký, aby tieto slabiny sa odstránili. A sledovať tú minulosť, kde sme dočerta, my alebo tí, čo nám vládli, robili chybu, že sme tam, kde sme dnes. Nie už to bolo akokoľvek, odtiaľ to treba von. Nemá smysel teraz plakať nad rozliatými. To sa stalo, všetky tieto krvi a tieto zlé veci sa stali a sa z tej nezamestnanosti a z tej biedy, ktorá na Slovensku je, musíme dostať von. Čiže to by som veľmi skrátene povedal o tom hospodárstve. Je tá podľa mňa rozhodujúci faktor, je tá aktivita obyvateľstva, je internacionalita hospodárstva. Švajčiarsko lišuje, teda dodáva do celého sveta. Máte švajčiarskú malú dedinu, malé mestečko, tam má fabričku na výrobu tuk, na zubnú pastu a na horčicu. Tedičku, tedičku. Dodáva do celého sveta. Jak to robí? To sú sedliace, ešte keď vidíte zblízka, to sú nie nejakí smart ľudia, že, to na ňom je vidieť, že to je schopné.
tie Srbia, ktorí hovorí pomaly a ktorí má svoje ľudské chyby a tak ďalej. A ten má svetový úspech. Jak je to tu? V čom robíme chybu dnes? Je? V minulosti sa stali všelijak, ale dneska to je v našich rukách. V čom robíme chybu, že sa nám to takto nedá? Čiže moji... On koľko peňazí zoberú a prerozdielujú viac percent ako či menej? Ja myslím, že viac. Švajčiarsko je krajina veľmi vysoko, s vysokým prerozdelením. Lebo mnohé veci sú subvencované. Štát zoberie nejaké peniaze a tie potom znova rozdeľuje iným, než ich tam zaplatí. Čiže tie výrobky musia mať väčšiu hodnotu, veľkú hodnotu? Všetko sú výrobky, ktoré majú vysokú pridanú hodnotu. To znamená Švajčiarsko. A ešte sa vyrábajú, to je ešte na tom exporte, na švajčiarstvo, že Švajčiari vyvážajú veci pri veľmi vysokých domácich mzdách. Že do toho výrobka idú veľmi vysoké domáce mzdy, aj napriek tomu sú konkurencie schopné. Ja tam žijem 43 rokov a žasnem nad tým. Neviem vám to celkom. Čiže bankovníctvo koľko zaberá? Ja by som povedal, že bankovníctvo je dôležité. Že si o tých bankách môžem hovoriť, lebo to je mnoho ľudí zaujíma. Bankovníctvo je jedným z týchto prínosov, ale jedným z týchto prínosov. Ja som povedal, že tých, vtedy som to mal nekvantifikované, aspoň nie v tom vzájomnom pomere, tak jeden z tých dôsledných výsledkov toho ekonomického úspechu je vysoký export tovaru, rôzneho všetko, high-tech tovar. A ešte aj ten sír je high-tech. Ten sír je v Amerike, sa Emmentalu hovorí Swiss cheese, to je v Amerike známy sír. To bol export tovaru, export služby. Švajčiarsko exportuje služby. Budeme hovoriť o bankovníctve zvlášť, ale sú to príklady turistika. Na Švajčiarsko vtedy v roku 1996 turistika mu donášala na obyvateľa 12-krát viac než na hlavu Švajčiara, než na Slovensku. Poistenie. Švajčiarsko je piatý najväčší exportér sveta. Tu už vidíte všelijaké tie poistovne, to sú nie slovenské tešky. Cudzie, ktoré prišli sem podnikať. To sa nedá povedať o koľko viac, lebo na obyvateľa Švajčiarska vtedy vynášali poisťovne, export poisťovne $185 na hlavu, na Slovensku 0. Chcete si prejaviť, nie? Banky, o tých budeme hovoriť zvlášť, dlhšie, nie? Tento export služieb je dôležitý aj preto, že Švajčiarsko má negatívnu bilanciu exportu tovaru. Švajčiarsko viac importuje, než exportuje. Ale ničeho, exportujú sa službami, sa to kompenzuje. Medzinárodná výmena pracovníkov. Švajčiarsko má v zahraničí 500 000 vlastných gastarbeiterov. Nezamestnáva len Talianov a Amerikov všetkého. Posiela sa svojich vlastných ľudí do zahraničia. Pri tej ich vysokej domácej, ako to robia? Ako do filiálim svojich? Alebo... Nie. Vidíte, Švajčiara sa zamestnávajú cudzej firmy. Aby nazbieral skúsenosti, ako kvôli čomu teda? Aby nazbieral skúsenosti, aby zarobil, aby lepšie zarobiť tam ako doma, a aby tu si dobrovoľne vyjadil, aby videl svet. Že? A potom sa, už keď ten si videl, tak sa vráti domov a potom môže. Čiže môžeme zastaviť, že sú to horšie roboty, čo robia cudzinci? Prosím? Cudzinci, teda, alebo ktorí... Vo Švajčiarsku? Že sú horšie? Prečo keď... ich nenehajú doma, o to menej bude cudzincov? Keď je univerzitný profesor horšia robota, tak sú to horšie roboty. Ale univerzitných profesorov zahraničných je 50%. Čiže to není tak, že švajčiar, bežný švajčiar nie veľmi chce študovať, ten chce hneď zarábať peniaze, lebo to je tá časť toho, čo ja by som povedal, tej dekadencie. Čiže napriek tomu celé... Za majetkom. Nie za majetkom, on chce vidieť svet. A chce užiť život. Preto nechce študovať do 30 rokov, keď si mali, to je aj tí štúdiu, švajčari štúdiu. Ja čo hovorím, je tak troška karikatúra. Ale je to tak, že 500 000 švajčarov robí v zahraničí. Sú určité profesie, kde sú švajčari vyhľadávaní, to sú povedzme hoteloví zamestnanci. Švajčarská garda. Švajčarská garda, že? Ale ti moc nezarábajú, tie vyzrenie platená, nutná. Samozrejme. Čo? Samozrejme. Ani nemodlia sa, to je armáda, jaká každá druhá, ktorá má so ženskými problémy a pijú a hrajú karty a to je nudná robota.
slúžiť papírovi, nie, nie je krásne, ale keď vidíte hovoriť s ľuďmi, čo boli, čo aj čas, keď tu vidíte hodine, hodiny na stráži, kde nikto nehrozí, že príde, to není Bohia, stojíte na všelijakých tých ceremoniách. Tu ich máme tiež. Takže to není dobrý príklad, ale dobrý príklad boli ten vývoz tých žoldnierov predtým. 170 tisíc švajčiarov boli časy, čo slúžilo súčasne v zahraničí cudzí armáda. A tí tam išli, ale to tiež bol strachový pohyb. Lebo z nich sa len tretina vracala. Zvyšok tak popadal, poumieral, poženil sa, nevrátil sa. A z tej tretiny, čo sa vrátila, značná časť prišli chudobní, ranení, chorí. Čo to tiež nebol vôbec nejaký kšeft. Ale nebolo iné. Ja som kým tam bol, tak zarábal týmto veľmi pomôcť do špina. A táto, potom od roku 1848, keď vzniklo moderné Švajčiarsko, tak zakázali žoldnierstvo a pápežská garda je taká výnimka svojho druhu, lebo Švajčiarskú gardu považujú za policajnú jednotku. Ona nebraní Vatikán pred útoku nejakej inej armády, čo predtým robila, že? Ale teraz nie, teraz je to šťastí dekoratívna časť Vatikánu a šťastí policajní, strážia vchody a tak. Čiže hovoria, toto nie je armáda, čiže to nie je slúženie v cudzej armáde, to je policajná služba, zahraničí, čo je dovolené. Môžeš švajčiarsky. Môžete veriť, ale nemusíte. Čiže to je jeden z... Ale že tam si všetci vráci vo švajčiarsky. Áno, povinná vojenská, povinná vojenská služba. Teraz je z tej povinnej služby problém. A povinná vojenská služba cenená tými mladými ľuďmi. To je iný, ne? Ale keď ste mladý človek, keď ste študent alebo čokoľvek a ste není vojak, ste trochu menej v tom svojom okolí. Ešte aj teraz? Aj teraz, no, tak, že? A teraz je z toho problém, lebo toľko vojakov netreba. Takže teraz mnohí musia poslať doma, mnohí sú neschopní. Veľká časť týchto, na čo nastupujú, sú telesne neschopní. Tá dekadencia sa prejavuje, súčný a tak nejak, malo pohybu. Ale napriek tomu je to, táto služba cenená. Slúžite hodne dlho, lebo slúžite najviac 4 mesiace, ale 10 rokov po sebe 4 mesiace. Treba by o armáde by stalo dlho hovoriť, to je veľká časť švajčiarského folklóra, ale to som vynechal, lebo to je samo o sebe dosť problém. Pre takú berličku vám poviem, že švajčiarský vojak má doma celú výstroj, včetne zbrane, má doma samopal. A bunker majú? Čo? Čo majú? Bunker, čo majú po domu. Áno, no, my máme tiež. 90% švajčiarov má, nie bunker, majú kryt. Majú protiatomový kryt, ale znamená, keby padla bomba nad nami, tak nás to zabije, ale keby padla len 20 km, tak prežijeme. A ten kryt je vybavený filtrom, aby sa dal zavrieť a odfiltrovať radioaktívny vzduch. A ešte neviem, či všetkým ocelovými dverami. A to donedávna každý, keď čokoľvek ste chceli stavať, ste museli tam postaviť aj tento kryt, na čo vás bunt subvencoval. To je jedna z tých mnohých subvencií, čo tam. Teraz to tuším už nerobí. Ale ešte k tým zbraniam. Celoživotný bránci vlastne. Áno, celoživotný, nie. Predtým sa slúžilo desi do 60 rokov, ale teraz do 40, lebo si vojakov nie treba tak moc, čo mnohí ľutujú, lebo už by bola taká chlapská aj dovolenka. Ale ešte druhá vec, čo je pre vás nepochopiteľná, švajčiar dostáva, keď ide domov, švajčiar má trvalé doma všetku výzbroj, teda oblečenie, ruksak a tak, aj a samopal, aj a náboje do samopalu. Dostali v konzerve zapečatené, krik s municiou, sa to volá. Munícia, teda náboje pre prípad vojny. A je rozkaz, že keď nastane vojna, švajčiar sa musí obliecť, naladovať samopal a prípadne sa prebiť k svojej jednotke v nástupišti. Kvôli tomu vyhodovali, čo malo predtým vojenské opodstatnenie, dneska je to nesmysel. Dneska také náhle prepadnutie švajčiarska nehrozí a tieto zbranie doma. Alebo idete do pivnice, tam máte zavarovacie fľaše a vedľa visí na stene samopal. A dneska to je nesmysel a s týmito zbraniami sa popácha dosť veľa zločinov, že samovrážd. Ročne predtým to bolo 20 a teraz to bolo viac, neviem posledné číslo. Ale nie je to o krízi, o čo to je potom? Nie, to v Švajčiarsku nemá krízu v tomto. To je, viete, že to je jedna z týchto vecí, čo sa nevie, že samovraždy je znak blahobytu, to nie je znak krízy, že? Lebo človek, ktorý je ohrozený zvonku, to sa povedzme zistilo za druhej vojny v koncentrákoch, v tých vojenských trestných jednotkách. Vojenská trestná jednotka sa robila tam
tú najhoršiu vojenskú robotu, tá bola permanentne mínových polia a podpalu. Tam neboli samovraždy prakticky. Ne? Tam tí ľudia boli ohrození zvonku a preto bojovali proti tomu. Samovraždy sú v blahobytných krajinách. Je človek zvonku ohrozený není a sám do seba sa potom dá. Pošlem časku je veľa samovražd mladých ľudí. Nepochopiteľné. Je... Najviac je v Japonsku. Maďarsko, Japonsko. A Severná Korea. Ale vráťme sa ešte k týmto samopalom domácnostiach, že pred dvomi rokmi bola iniciatíva, referendum, že potom prišlo referendum a za zákaz, aby tým vojakom dávali domov zbrania. Nech sú majú zbrania, ale nech sú uložené kde si v nejakej zbrojnici. A bolo referendum, aj ja som hlasoval za to, aby to zakázali. A to už dneska nemá reálne opodstatnenie. Dneska Švajčiarsko nikto neohrozí, dneska je to folklór. Viete, že to odmietli túto iniciatívu. Ľud odhlasoval, že chcú, aby zbrane boli doma. Napriek tomu, že ročne je tých 20 alebo 30 mŕtvych, ktorí zastrelia týmito samopalmi, čo sú doma. Tiež zlyhanie referenda podľa mojej mienky. Tak to je Švajčiarsko. Čiže ja by som, toto som vynikal, to bola tá zahraničná politika, neutralita je tiež zaujímavá téma, že tá armáda je častej neutrality. Ja by som teraz prešiel, ak dovolíte, vnútornej politiky Švajčiarska, kde potom na konci skončíme u toho referenda, kde sme vlastne túto diskusiu začali. Čiže ústretovosť je ďalšia téma. Kde to je, Paolo, na ktorej strane je ústretovosť? To no. Mám. Po vnútornej politike. 21. Táto časť, čo budem teraz hovoriť, je podľa mojej mienky na Švajčiarsku najfascinujúcejšia, kde by sa najviac mali učiť, tam všetky ostatné národy v okolí, to je ústretovosť. Po švajčiarsky sa to volá konkordanc. To je také slovo, čo žiaden iný nemecký hovoriaci národ nepoužíva a niektorý aj ťažko preloží. A v mojom preklade by to znamenalo, je to vzájomné zosúladenie protichodných záujmov jednotlivých častí celkov. Tí ľudia nemajú rovnaké záujmy. Tam sú rôzne, roľníci nemajú také záujmy ako obyvatelia mesta, robotníci nemajú taký záujmy ako majiteľ fabriky a tak ďalej. Že? Ale je tam po stáročia vyvinutá metóda, jak tí ľudia spolu jednajú, aby napokon došli. Ten štát môže ísť len jedným smerom, nemôže sa rozdeliť pri každej rôznosti názorov, ty pôjdeš tým aj, to nie je. Čiže aby potom dali dohromady tie názory tak, aby bolo jedno rozhodnutie. A to, čo človek vidí, je toto. Húževnaté hľadanie dohody, konsenzu, kompromisu, to sa hovorí švajciarský kompromis, to je základ existencie tohto štátu. Medzi rečovými skupinami, jedna väčšina je nemecky hovoriacia a tromi menšinami. A z toho vyplýva harmonické súžitie týchto troch, štyroch teda skupín, ktoré by nenazvali národnosť. Ale oni to volajú rečová skupina, lebo národnosť je jedna švajčiarska, podľa švajčiarskej terminológie. Hľadanie kompromisu dohody medzi zamestnávateľmi a zamestnancami. Vo Švajčiarsku sú zakázané štrajky. Od roku 1937 teda zakázané. Sú dohodou odborov a zamestnávateľov. Povedané je takto, v dohode povedané, že sa tí zamestnávateľi a zamestnanci musia dohodnúť. A tí jednajú do nekonečna, do zunovania, kým nenajdú nejakú formuláciu, ktorú obidve strany na tom odsúhlasia. Švajčiarsko je krajina bez štrajkov. Sem tam sa stane, že je nejaký divoký štrajk, čo poruší toto, ale ten trvá deň alebo dva a rýchlo celý tento politický aparát sa snaží všetky vrátiť do normálnych kolejí, aby sa prebovali štrajkov. To nám škodí. Nie? Štrajky škodia. Medzi sociálnymi vrstvami. Vo Švajčiarsku ľudia neni sú rovní. Tí najbohatší sú miliardári, multinásobní miliardári. A tí kolegy sú hudobní, ak všade ide na svet. A napriek tomu je tam pocit rovnosti. To je v tej štvrtej časti ľudia, že to je jeden z týchto. Keď sa Švajčiara opýtate, do jakej triedy patríš, tak strednej asi. Ale to nevie celkom isté. Keď sa opýtate Američana, alebo keď počúvate americkú diskuziu, tak slovo, do ktorej je class, je middle class, je upper class, je lower class, je, to sa vyskytne za hodinu 6 krát. Je. To každý je definitívne zaradený do nejakých triedy, ktorá vo Švajčiarsku je iná. To je veľmi zaujímavá historii sa vyvinutá črta švajčiarskeho systému.
medzi cirkvom. Vo Švajčiarsku je nadštandardný ekumenizmus. Keby to zaliralo na Švajčiarov, už dávno sú cirkvi katolíci a evanjelíci spojené, hoci 1847 bola občianská vojna medzi katolíkmi a evanjelíkmi, kde sa strývali po sebe, kde strývali po sebe kanóny, aby bolo 300 mŕtvych, 500 invalidov a tak ďalej. Ale napriek tomu dnes je tu nadštandardný ekumenizmus. V žiadnom inom štáte má to taký problém. Politickými stranami je tam veľmi nízka hladina neproduktívnej konfrontácie. To je vôbec nezrovnateľné so žiadnym, nie že so Slovenskom, kde tá konfrontácia je neakceptovateľná. Ale aj s takými štátmi, ako je Francia, alebo ak je Francia je veľmi konfrontatívna, ako je Taliansko. Je tam veľmi civilizovaný vecný tón v politike. Ale nielen politiky, všade inde. Ja chodím teraz na schôdze majiteľov, byť, máme jednoizbový byť kúpený, čo som kúpil, keď sme ešte mali firmu a ten mi ostal. Tak teraz lacné, ťažko je to len oštarac. Tak tam chodím, lebo som majiteľ toho bytu, na zhromaždenie majiteľov bytu. Do nekonečna sa diskutuje, každý bude tomu druhému, máš pravdu, áno, ale by som myslel. Takže je veľmi taký ústretový to, nikto nevie, ty si blbec a tak, ty si poplacený. To neprichádza do úvahy. Keď sa také niečo stane, napríklad bol tam jeden politik, teraz ho vyhodili skoro, jeden miliardár, ten sa najprv, nie, inak ako na Slovensku, ten najprv zbohatol, až po miliardy, ten vlastne 3 miliardy frankov je jeho majetok. A potom sa stal z neho vlastenec švajčiarsky a založil teda bol jeden prominentný člen tej švajčiarskej ľudovej strany, to je taká dosť populistická strana, ale má najviac hlasov, ale je vo vláde. Už 50 rokov je vo vláde. A ten tam potom zaviedol do tej politiky, ako zvykli ho najbohatší tam medzi všetkým, takýto tón a ho vyhodili. Proste pri najbližších voľbách, lebo tých ministrov do vlády volí parlament, že? Raz za nejaký čas, a pri najbližších voľbách ho nezvolili. Tam bude tam fotka, jak on sedel a díval sa, že to nie je predsa možné, že mi ja, čo som vlastne, čo som bohatý, čo moje peniaze dávam do politiky, vyhadzujú a prečo však čo? Niektoré tie veci dokonca boli vnútre, čo chcel. Ale hlásil to týmto konfrontačným tónom a vo Švajčiarsku platí jedno porekadlo, že tón robí muziku. Keď si konfrontačný, nepomôžeš nám, lebo rozbiješ túto diskusiu. To je tá ústretovosť harmonické rečových skupín, to by som preskočil. To je dosť složitá otázka. Decentralizácia moci pri... Prosím. Takú trošku odbočku, ale ja som si otázku, otázku, že ten pán, o ktorom ste hovorili, no, to bol ten taký právnik, čo nechal rozpustiť Bilderberg. Čo nechal? Nie. On má hladkú tvár a to je pán Blocher sa volá, že? No. A ten je celkom civilný človek, to není, na Slovensku by bol celkom nadpriemerne tolerantný človek, ale vaši si citlili na tento. Ale nie je to ten politik, ktorý nechal súdom rozpustiť stretnutie Bilderbergu minulý rok? Sankt Morici minulý rok. No ani neviem, čo je Bilderberg. To je tak... Na Slovensku to vie každý. A minulý rok práve júni sa to odohrávalo v Sankt Morici a on to napadol na súdoch, že je to ohrozenie švajčiarskej demokracie a súdy to rozpustili. To bol prvý Bilderberg v histórii predčasne ukončený. Potom nič nie. Nemôžem ani na to odpovedať. Vidíte, my na východe máme určité poznanie. Dobre. Sme zažili socializmus, aj teraz obnovený kapitalizmus, ja mám pocit, že... Nedržujem. Dobre. Aby som ešte prešiel ďalšej téme. Politici preferujú. To je veľmi podstatný rozdiel medzi Švajčiarskom a celým svetom, jak leží. Že švajčiarsky politik je konkrétnymi úlohami na minimálne krátku dobu poverený šedý referent, nie charizmatický vodca. Je ako referent vo firme, ty sa budeš starať o školstvo, ty sa budeš starať o armádu. Ne? A potom ho za dva ruky zmenia a potom čo sa starať o školstvo, ten pôjde do armády. Žiaden otec vlasti, žiaden cisár František Jozef na 60 rokov,
jeden tatíček Masaryk. No je, jak hovoríte, na jeden rok, to sa rotujú. To sú prezidenti. Prezident je zvolený na jeden rok. Po roku nie, nerotuje. Po roku musíte na dva roky odísť. Len sa tí ministri, a nerotujú všetci, lebo ministri ostávajú dlho. Sú ministri, čo ostáva 30 rokov. Ministri. Ale musia ho každé 4 roky znova zvoliť. A volí ho parlament. A parlament ho volí, to je dohoda, to je tzv. Magická formula, že Švajčiarsko má veľkú koalíciu, to znamená vládu, zloženú zo 4 najsilnejších strán, ktoré majú spolu 80% hlasov. A je dohodnuté, že každá strana koľko dá ministrov do vlády. Ministrov je 7, vláda má 7 členov, čiže vláda je totálne preťažená. Že? A tak je dohodnuté, že tá, čo má najviac, tí, čo majú viac, dávajú podloha, tí, čo má, tá, čo má najmenej, má jedného ministra. Technickú otázku. Ako je to možné, že sa im vždy darí dosiahnuť súhlas štyroch strán na 80%? To vyzerá ako politicky náročné. Veľmi náročné. Namáhavá, zdlháva, dráva. Ale čokoľvek je lepšie, než tá konfrontácia, ktorá vedie tie ekonomiky a iné spolužitie tých národov. Oni tam majú nejaký dým. To nie je tam dané v ústavu, nie je to povinné? Prosím? Nie je to povinné z ústavy, že aspoň tie 4 strany tam sedí? Nie. Nie, to je dohoda, ktorá vznikla, vtedy bola v roku 98, to bolo 56 rokov tomu nazad, čo tá dohoda, táto magická formula vznikla a zajtra môže zaniknúť tento blocher, ju chcel zrušiť. Tento blocher chodil, bo aj vo Švajčiarsku nájdete ľudí, čo so mnou totálne nesúhlasia, ale povedia však, to je na nič, lebo potom tie typické rozdiely medzi jedným a druhým názorom sa nemôžu vykryštalizovať. Bolo by lepšie, keby tvrde na seba uzrela opozícia a koalícia, ale takto Švajčiari nechcú. A tá veľká koalícia, tá vznikla pred vyše 60 rokmi a do dnešného dňa trvá. To sú zástupcovia štyroch veľmi odlišných strán. Je tam socialistická strana, ktorý bol člen kedysi Lenin. Je tam liberálna strana, totálne liberálna strana, je tam kresťansko-demokratická strana a je tam potom táto ľudová strana, tá populistická strana toho pána Blochera, čo ho vyhodili odtiaľ, lebo on kriklavý, nepríjemne kriklavý. Nie. No tieto štyri strany, hoci každý ten minister, keď ide do vlády, má odlišný názor. Ten má taký názor, ako v tej strane vyrástol, čiže má názor tej strany. Ale tým, že vstupuje do vlády, tým sa zaväzuje k kolegialite, to znamená, ten názor má právo a povinnosť tej vláde predložiť a keď tá vláda to odhlasuje, je povinný sa s tým názorom stotožniť alebo odísť. Obyčajne je odíde sa stotožniť, čiže Švajčiarsko má jednu vládu a jeden hlas, hoci má štyri strany, ktoré má každý iný názor. Zoberte takúto armádu. Tie strany, ktoré majú ministra vo vláde, niektoré chcú zrušiť armádu. Ale keď príde do vlády a poveria vedením ministerstva obrany, no tak musí sa starať o armádu. Hoci strana doma by chcela, aby ju zrušila. To nemôže zrušiť. Ktorá strana chce zrušiť armádu? Socialistická. Sociálna demokracia. Sociálny demokracia. Čo je nepotrebuje zrušiť armádu? Áno. A čo je? No však také argumenty tam padajú. Ne? Takže nemôžete ju zrušiť, kým ti ostatní nechcú. Tak, to sú tí. Trošku vody vysiť. Až tam máš trošku. Prezidenta volia raz na rok, jedného z týchto siedmi. Čiže prezident je popri zamestnaní ministrom, naďalej je ministrom dopravy, ale vo vedľajšom úvazku je prezidentom. Má za to minimálny príplatok ročne a dvakrát toľko roboty ročne. Je predseda, podpredseda parlamentu je tiež volený na jeden rok. V Národnej rade sedia poslanci popri zamestnaní, teda brigádnici. To je ono. Dostávajú plat na Švajčiarsku, všetko dohromady, odškodné. Od dňa, keď zasada parlament sa odvíja. Ten aj my stále také. Marko. Zavečte. Koľko dostávali vtedy v 96. všetko dohromady, to znamená 5000 frankov na mesiac, to sa vám zdá moc, ale to bol plat jednej sekretárky. Čiže to, ten, čo tam bol, ten poslanec, ten zarábal kdesi vonku vo firme o moc viac. Ne?
metóda, týchto podnet, ešte väčšina švajčerov nevie, kto je teraz prezident, ja tiež neviem, kto je teraz prezident. Ty sú totálne bezvýznamní. Ja to myslím, že to nepotrebujeme. Metóda, ako z tých poslancov, z tých ministrov a z tých veľkých politikov, tých charizmatických otcov národa, tých, ktorí sa hovorila excelencia a tak ďalej, zosadili z piedestálu, sa volá priama demokracia. To je referendová demokracia. Čiže povedzme, tam sme si začali a by sme teraz mali. Priama demokracia je občania, tu by som nadviazal na minulú diskuziu o tom, čo je priama demokracia. Priama demokracia je, keď občania rozhodujú o vecných otázkach. Teraz sa rozhoduje o zmene nemocenského poistenia. A na rozdiel od toho, reprezentatívna demokracia, občania rozhodujú o tom, kto rozhodne o tom nemocenskom, čiže tí volia poslancov. Švajčiarsko nie je len priama demokracia, to je často omyl. Švajčiarsko má poslancov, má parlament. Väčšina zákonov prejde do praxe z parlamentu. Čiže Švajčiarsko je miešaný systém. Len pri určitých okolnostiach vchádza do činnosti za toto rozhodovaním občanov o vecných otázkach. Miera priamej demokracie vo Švajčiarsku je svetové unikum. To nie je v žiadnom inom štáte na svete. Že? Mali sme ktorý rok 8 referend. 8 krát bolo treba sa vyjadriť dosť složitým technickým otázkam, čo som nerozumel. Účelom teda je jedným z týchto nástrojov priamej demokracie je referendum. Účel je ratifikácia alebo zamietnutie závažných rozhodnutí parlamentu, predovšetkým zmeny ústavy. Ústava sa môže meniť len referendum. Už prvá ústava 1848 bola odsúhlasená referendum. A odtiaľ každá ďalšia zmena bola odsúhlasená referendum. No, vtedy bolo 140, dneska je pravdepodobne za nami 2014 rokov 180, 190 povinný referend, čiže zmena ústavy. A 100 podmienečne povinný referend. Podmienečne povinné referendum je vtedy, sa koná referendum, keď určitý počet občanov žiada zrušenie zákona, ktorý parlament odhlasoval. Parlament odhlasoval nejaký zákon a teraz sa pozbiera dosť podpisov a tí potom, keď sa tie podpisy overia, spôsobia, ktorý je v krajine referendum a hlasuje sa, či tento zákon môže ostať alebo nie. Ako zbierajú oni tie podpisy? Je to nejak systematické, či ako to robíme my, alebo tak, ako na ulici? Na ulici zbierajú a sa musíte podpísať, identifikovať vašim rodným číslom. A či robia nejaké politické strany? Alebo niekedy politické strany, niektorí občianskí aktivisti. A niekedy po referendum môžu rozhodnúť poslanci, ktorí porazili v parlamente, tí zvolia, tí strhnú referendum, lebo sú nespokojné s vodou porážku. Tiež môžu. Keby ste znovu ozrejmili ešte, koľko bola klauzula a ktorom roku určená celoštátne referendum a že vraj ostáva, alebo ide pri tom populácia raz násobne vzrastla. Referendum je takto, že na toto, na protizákonu, zákon zrušil, ktorý poslanci hodol, je treba 50 000 podpisov. A iniciatíva, ktorá žiada, aby sa niečo vložilo do ústavy, čo poslanci tam nechcú vložiť, musí mať 100 000 podpisov. Ale aj vo Švajčiarsku je názor, že to je trochu málo, že tak je vzniká šum, vznikajú referenda, ktoré nemajú šancu na úspech, ne? Čo všetko stojí peniaz. Aj švajčiarske referendum je drahý špás. Takže aj je to také únavné, to je proste, sa hlasuje a nič sa nedeje, že? Lebo nedosiahne referendum väčší. Je len proste bublina. Čiže nakoľko obyvateľov vtedy na začiatku bolo určené a sa to nezmenilo? Tých obyvateľov vtedy mohlo byť povedzme 3 milióny, alebo koľko dneska ich je, teda občanov, že? 3 milióny a dneska ich je 5 miliónov a čosi, či ten počet občanov sa zvýšil, ale vtedy nehlasovali ženy. Čiže počet tých, čo hlasujú, sa zdvojnásobil.
Čiže to je anachronizmus, to už dávno malo byť zmenené. Lebo hovorím, ja som veľmi zastanca referenda, ale zodpovedného referenda. To referendum musí zlepšovať tú politiku. Nesmie spôsobovať ani tento šum, ani tú únavu s tým referendom. Tam je únava z referendum. A nie je to úmysel niekoho? Jo. Ja tam nie je žiadny úmysel, kde ho nájdu. Sa nájdu ľudia, čo chcú toto zmeniť. A... Že to nezmenili, neprispôsobili počtu obyvateľov. Kedy to stali vo Švečersku, že mi bolo ten pán? 1972. Niekto niekomu vysvetlí, že tieto nájde... Preto Rumunská dohoda. Prosím? Bezpadová na zemi. Ale musím to opraviť, to tá hranica bola zmenená. Čo bola? Keď tých presne rok si nepamätám, 70, neviem koľko, proste vyšlo. Bola zvyšená. Bolo 30 a 70. 30 a 70. Z 31 a 70. A odtedy sa zmenia na 50. Není žiadne kvôli. Koľko ľudí príde hlasovať, toľko rozhodne. Po federálnych otázkach historicky najmenší počet ľudí, čo prišli hlasovať, je 32%. Referendum platí. V kantóne, každý kantón, každý švajčiarsky kantón je vlastne samostatný štát, ktorý ešte popri tých federálnych zákonov, ktorí platia, je tam vlastné zákony, aj hľadiska referenda majú odlišnosti, je kantón Neuchâtel, kde referendum schvaľuje ročný rozpočet tohto kantónu. Čo je 40% daní dostanú kantónu. A tam chodí hlasovať 8%. Referendum platí. Napriek tomu, že to je predsa malá minorita, ale si treba uvedomiť, že aj týchto 8% obyvateľov je podstatne viac, než tá hrstka poslancov kantóna. Čiže to referendum zmenilo životný pocit Švajčiara. Z tých politikov sa stali referenti, to sú zamestnanci týchto ľudí. Aj sa na nich, není sú ani žiadne atentáty, že nebudete robiť atentát na referendum. Není zaujímavé, že na tady sa boli. A nenadáva sa toľko, ako všade ide na svete. Naopak, zažil som niekoľko situácií, kde politici nadávali na ľud, kde po jednom takom referende, povedzme, po referende o prístupe do Európskeho hospodárskeho priestoru, do EVR, pred 15 rokmi, tak tí politici zúrili, keď potom oznamovali to, že prehrali, že politici prehrali. Takže počkajte, však príde, tak ste rozhodli, tak to budeme ďalej robiť, tak ste rozhodli, ale príde na naše slova, že to bolo zle rozhodnuté. Ale museli robiť to rozhodnutie, ktoré proti ktorému bojovali. Chceli, aby ľud rozhodol inak. Ne? Čiže to je úplná rarita v svetovom meradle, že sa nedá na politikov, ale politici nadávajú na svojho šéfa, na ľud. Oni aj tak volajú, že suverén rozhodnú, suverén je ľud. Došlo k takému životnému pocitu, že tento životný pocit je pre mňa ešte dôležitejší než kvalita tých rozhodnutí. Tá kvalita tých rozhodnutí je dobrá. To priznávajú aj tí švajčiarskí politici, ktorí sú tu a tam z toho porazeného referenda potrame. Ale pre mňa rozhodujúci je ten životný pocit toho švajčiarskeho občana. A ten by som, kedy sme aj bol predáč, skončil, že ak si videli hru od Bernarda Shawa, neviem, či ste uvideli, čokoládový hľadači. Bolo to niekoľko filmov, ako jeden švajčiarsky taký vojak v cudzích službách v balkánskej vojne dostal sa v jednej srbskej rodine do milostného vzťahu dcere tejto rodiny a bolo problém ho prijať do rodiny za zaťa a tak ďalej. A potom ten jeden z tých dejateľov povedal, že ja toho švajčiara sa opýtali, aký má majetok a aké má právo, tým povedal, že všetko má. A teraz sa opýtali, ty si hádam švajčiarsky cisár. A on nie, ja som švajčiarsky občan. To je tak krásne. To... Ale o tých bankách sme si nepovedali, to najdôležitejšie. Ja o tých bankách. To je pre teba. No, ale dajme si peniaze. Ja, prestávka. Prestávka, lebo 2 hodiny už nehovoríme.